Všetko udialo. 28. minúta a v nej golový záblesk Košičanov. Omar Diaby strelil úvodný gól tohto stretnutia. Potom, čo Duda zahral rohový kop, nevydarená strela Jana Nováka a pohotovosť Omara Diabyho znamenala košické vedenie 1-0. No ale potom strhli hostia Uragán v 34. minúte po peknej prihrávke. Tota vyrovnal na 1-1. Vlasko, ktorý oklamal Bašistu a následne prestrelil Darka Tofilovského. V 39. minúte ďalší smolný moment Petra Bašistu, a to keď po ľavej strane prenikol Chovanec za obranu po prihrávke Kamila Kuzmu a Bašista si zrazil loptu do vlastnej siete. V druhom polčase možno o osude tohto stretnutia rozhodol moment zo 47. minúty, a to keď Darko Tofilovský pokutom území fauloval Erika Saba a sám faulovaný bezpečne premenil pokutový kop. Trnavský Spartak tak uhájil 7. priečku pred Košicami. So ziskom 23 bodov sa dokonca v tejto chvíli dostávajú Trnavčania na 5. miesto. No a všetko o ich postavení sa rozhodne vo ďalších stretnutiach, ktoré môžete sledovať na našich obrazovkách. Z Košíc zatiaľ všetko, dovidenia.